Čomu ty bledneš? Ako nás zacvakne. Závisťou. OK. Tak poďme na to. Ty si skákať iba vtedy s nami, keď môžeš si snažiť. No a dám. Počkajte, jedna. Hladí do okna. Asi tu. Čaluníček. Asi ešte tu. Dobre, my sme pripravení. Kenko, toto máš za to. Kemo, na fotku, Tibor. Tam. Ty, ale tie šedeničky pribúdajú ináč. Koľko? A čo ich bude za chvíľku? Počkaj. Ty popočítaj. Rozpážiš, ja začnem na to, dobre? 3, 2, 1, jump! Hej! Uvedomil si, že môže kričať? To je pohoda, nie? To už nie, len chytí to lampu, že ako sa dostáva mimo neho. Rozpáž ruky, pozeraj sa k nohám. Zle mi je, čo mám robiť? Čo? Zle. To